V dnešnom videjku budeme hrať schovky po celej mape, kde víťaz vyhrá 1500 V-Bucksov. V tomto videjku budeme hrať schovávačky, customky po celej mape, ale je tu pár pravidiel. Nebudú sa môcť zabíjať a nebudú môcť používať auta. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Najlepší merch, lacnejšie V-Bucksy alebo hocičo iné nájdete na mojej web stránke, čo máte partakmerch.sk. Dajte like, odber a ideme na video. Dneska tu mám ako pomoc Peťapik.cz, Away on 240 fps a nudný Brunko. Vítajte chlapci. Čaute. Všetkých sociálne siete máte dole v popise videa, každopádne ideme na video. Poďme. My s teammateami budeme padať do Lone Wolf Lair. Pôjdeme si preľud a ideme vás hľadať. Vy tam nepadajte, choďte sa schovať, budeme vás hľadať. Adam podčiarkovník, love podčiarkovník, Partak píše. Jak to, že tu ide TTS-ko, kámo, však to je video. Ja tomu nerozumiem. Ja idem, môj nie, kvôli TTS-ku. 2 hours later. Dobre, mám náboje. Tak mám takú jednu vec, čo ty miluješ. Ja milujem. Hej. Mamutku? Nie, niečo iné. Tak to nemilujem, klamár. Pálku. Aha, dobre, máš pravdu. Milujem pálku. Najradšej mám, keď dostanem pálkou po hlave, keď simču. Preto mám tak dlhú hlavu, borci, lebo má z boku furt udiera. Tú pálku seberem jak nič. Ináč toto sú zero buildy. Boom. Jo, mám tú pálku, let's go. A tuto je ešte niečo. Ja mám tiež palku! Oh my goodness. Pokiaľ niekto bude utekať smerom ku mne, nie k mojim teammateom, lebo oni nebudú vedieť, ale ku mne, a uvidím pištolku vo vašej ruke, mamutku, môžete mi ju dať a utekať preč, máte druhú šancu na život. Auto! Nemôžeš dopoužívať auta, Griffer! Rýchlo choď! Nečakaj na mňa, choď. 80, hej, Ešte strieľa. Dobre, choď za ním, nestoj a nevystupuj hlavne z auta, ty čo šoferuješ. Čino! Fielda, permaban! Later. Za nimi, prečo by išli sem ináč, keď zóna je tam? Ja neviem. Takže to budú asi griffery. Hore sú. To je venťak, ne? To nie je venťak, on by nemal Spidermana. No asi tak. Počkaj, kde je ten druhý? Joj, skoro! On má motku. Má mamutku? Aha. Kde je Hej, videl som to! No, ďakujem. Tak som vybavený, ľud mám. Už neplatí nič, už mi nič nedoneste, už mám najlepšiu vec, všetko. Kam pôjdem, kde by mohli byť? 57 ľudí a nikoho nevidím, ľudia. Tak ja idem sem, k Brunkovi. Budeme s Brunkom. Brunko, ahoj, baby. You weird, buddy. Teba je typek? Dokonca dve sú tu. Tak ideme ich vypáliť. Ľudia, ináč keby ste nevedeli, tak pod každým nákupom v item shope nahodí sa Spartak. Presne tak. Je tu. Zastrieľa niekoho. Ja to robím ja to robím ja, všetci Spartak. Dobre, dostal hity, ale nezomrel. Ježiš, však tu je typek. Jaj, tá štipla. Meanwhile. A ten kočo? No, a hlavne... Ešte! Dobre, lútime sa, pozri, tam je boss. Borci, keď vás zabije Griffer, napíšte, kde je. Ne. Kámo, jaký je dobrý? Let's go, konečne je to tam. Kde je brokovnica? Však, aha, tu je nejaká, dobre, mám aspoň zelenú. Dobre, ideme, poď. Borci, celá hra je hunt na Grifferov, nad nami. Alebo... Ja som mal Oni nám budú utekať celú hru proste. Aj tak nakoniec bude malá zóna, borci, to je zbytočné. Takže aspoň nám robíte content. Poďte. Ja. Bo to auto je zlé. Z toho auto sa nedá strieľať. OK, no. Máte náboje do toho mamutky? dík. Tak mám. Tak ďakujem. Majo! GG Majo. Borci, ideme Moses. Zase Moses. Ježíš. Strašne zlenuli, hej, ty čo grifujete. U mňa grifri. Revychovaná, debilina nevychovaná. Máme ho. Borci, máme ich. To chce ešte lálož. Počul som tu takoho, ale neviem či... Nice, vieš čo? Tam je druhý. OK, Peter, máme ťa. Bomba! Let's go! Poďte opatrť. Vidím. Ja si som Godzilla, neviem, ako ma zabiješ. Zachránil som ťa pred botom. Typek na aute. Je tu Lendi. Tu je Nodix. Typek v aute, borci, idem za ním. Kde je tá Godzilla? Kde je Davenex? Dobre, máme tu. Hit. Áno, Davenex. A on nemá ani ban, prečo by si mi písal, že máš ban, keď ho nemáš? Či ja som ti ho dával ten unbal, lebo ja, že sme už sa udobrili. Dobre? Ty, Aha. koľko vás tu je? Dead, kubíček, dead. Aha! Ten grifo. No poď. Kamo, kde sú? Ja ich počujem, ale ne... Ty Tu, koľko ich tu je? Jaký hit? Kos! Ja furt musím prebíjať, to je úplne na nič. Jaj, ne, zlý hit. Ja neviem, jeho možno niekto Neodpaluj zabil. ma. Čo? Čo? To čo si mu dal?
sila ďalšia. Kámo, ja by som neglidil, lebo ja viem triafať. To je extrém, čo tu dávam teraz. Ja neviem. Aha. Si sen chvost, nič nevidím. Kámo, ja som god, alebo čo? Si Sorry. perfect. Sorry. To nepotrebujem. Také hity? No dávaj. Ty vole, za mnou. Tu je typek. Zóne. 30. Dobre, koľko ich žije vlastne? Chlapci, je tu už strašne málo ľudí. Aha, tu je? Tu ešte jeden. Dobre, 6 ľudí. Ešte jedného zabite. Ale oni všetci, oni sú outhealu. Tak už nezabíjajte. Nezabíjajte už nikoho. Keď ho uvidíte, nezabíjajte. Zohre na Storm Surge, ale... No, druhý. Do zóny. Ne, počkaj, však on dojde, mal by dojsť. Kámo, 1500 V-Bucksov by si mal, keby vyhráš. Nezomri, lebo dostane môj teammate. A ide. Tak nech to stihne. Yes! Nestihol. No way! Tak. Moji teammatey to vyhrali, ľudia. Prvýkrát v živote. Keďže tu nemáme vyslovene winnera, dávame Brunka, Awaya a Makesa do kolesa šťastia od tých 1500. Away, Brunko, dám ťa tam. Makeso. Veľa šťastia, borci, kto vyhrá 1500, poďme. Ten pišulák. On to vyhral už 5-krát, či dneska 4. Však ale ty furt vyhrávaš, ty čo máš dneska za deň, ty si... Kámo, Bruno! Sám to vyhral! Dobre, Brunko, ale spravíme to tak, že namiesto tých 800, čo si môžeš vybrať, si vyberieš 1500, OK? Toto je všetko k tomuto videjku, ľudia. Dúfam, že sa vám páčilo, lajky, odbery, všetko, jak som spomínal. Ďakujem mojim teammateom, že mi pomáhali a my sa s vami vidíme u ďalšieho videjka alebo streamu. A zatiaľ, peace! Ciao!